Viete, ako sa mení držanie tela počas tehotenstva? V prvom trimestri hormón relaxín uvoľňuje väzy, čo vedie k miernej nestabilite panvy a jazyk kĺbov a napätiu v driekovej oblasti. Objavuje sa únava, nevoľnosti, ale ak je tehotenstvo fyziologické, nie je dôvod prestať s pohybom. Jemné cvičenie, dýchové techniky a chôdza sú ideálnym základom. V druhom trimestri rastúce brúško posúva ťažisko dopredu, zvýrazňuje sa drieková lordóza, hrudná kyfóza aj predsunutie hlavy. Často s bolestiami krížov a šie. Toto obdobie býva najpríjemnejšie, ženy majú viac energie, preto je vhodné funkčné cvičenie, yoga či cvičenia na stabilitu panvy a mobilitu hrudníka. Nezabúdame ani na relaxáciu panvového dna a na prácu s oporou chodidiel. V treťom trimestri je telo v najväčšej záťaži a panvové dno je pod vysokým tlakom. Chrbtica sa dostáva do väčšej driekovej lordózy, bránica pracuje v menšom rozsahu, dýchanie je obmedzené a chôdza sa spomaľuje. Hodné sú odľahčujúce pozície, cvičenia na uvoľnenie panvy, rebozo, vedomá relaxácia, trupové dýchanie a príprava na pôrod. Myslíme taktiež na senzomotoriku chodidiel. Tieto zmeny sú prirodzené, no správne držanie tela, stabilizácia panvy a vedomý dých dokážu uľahčiť priebeh tehotenstva aj pôrodu. Chcete vedieť viac o cvičení v tehotenstve? Sledujte nás pre ďalšie tipy.